v novom kalendárnom roku 2016, do ktorého vám, milí diváci, prajeme v mene celého nášho štábu len to najlepšie. Toľko krátke slovo na úvod, pohodlne sa usaďte a spoločne s nami a našou kamerou nahliadnite za brány Gabka. Používame ju každý deň a život bez nej si nevieme predstaviť. Reč je samozrejme o Wi-Fi, ktorá nám študentom chýba už od septembra. Veci ohľadom novej siete Wi-Fi sa však začali meniť. Pozrite si reportáž. Končí sa január a študenti sa ešte stále nemôžu pripojiť na školskú Wi-Fi. Tento problém by sa mal v blízkej budúcnosti zmeniť. Na bližšie informácie sme sa prišli opýtať pána riaditeľa. Prečo nová Wi-Fi sieť? 3 jednoduché odpovede. Poprvé, spokojnosť s existujúcim stavom starej siete bola, aby som bol veľmi diplomatický, na nízkej úrovni. Po druhé, už tu máme toľko zariadení a mobilných zariadení od tabletov, notebookov a samozrejme všetkých mobilných zariadení, mobilov od študentov a učiteľov, že jednoducho stará sieť, ktorá bola dimenzovaná pred niekoľkými rokmi na nejakú kapacitu a na nejaký objem dát a na nejaké, nazvime to, zariadenia, jednoducho nesplňala alebo nezaručovala už taký štandard, aký by bol žiaduci. A to je potom tá najpodstatnejšia časť, to C, že prečo nová sieť. To je tá záverečná časť odpovede pri tom druhom zdôvodnení. Najpodstatnejšia pre nás je spokojnosť všetkých zainteresovaných s možnosťou fungovať v nejakom režime, ktorý považujeme za veľmi slušný, štandardný a nazvime to žiaduci alebo potrebný. Som o tom presvedčený, že nové riešenie, nové technické riešenie, ktoré znamená síce dosť veľa zásahov alebo presnejšie by bolo povedať, čo znamená úplne nové prebudovanie siete, to znamená, budeme mať komplet novú sieť, úplne novú štruktúru internetu, úplne novú štruktúru rozloženia internetu po škole. Zaručuje to, že myslím si, že od polovice februára, keď nám prebehne testovacie obdobie, budú spokojní všetci, jednak študenti a jednak všetci učitelia alebo kolegovia, pretože budeme mať dve paralelné a na sebe nezávislé siete. Jedna sieť učiteľská, ktorá bude garantovať učiteľom môcť byť pripojený kedykoľvek, kdekoľvek v sieti, ktorá bude zaručovať veľmi slušnú štandardnú rýchlosť pripojenia a po druhé bude garantovať možnosť sťahovať alebo pracovať s objemom dát, ktoré budú tomu prispôsobené. To znamená, nemal by byť najmenší problém. Zároveň druhá časť siete, ktorá bude free, to znamená žiacka alebo študentská, bude garantovať to, že napriek tomu, že tu máme tých 960 alebo zaokrúhlime to na 1000 rôznych pripojení, to znamená mobily, tablety, notebooky a všetky možné mobilné zariadenia. Áno, nebude tá rýchlosť byť tak obrovská, aby sme uspokojili všetkých, ale bude to v takom rozsahu a v takej kvalite, že tá spokojnosť študentov s možnosťou pripojenia na Wi-Fi bude pre nás nepomerne vyššia. Ale najpodstatnejšie je to, že tá školská Wi-Fi, to znamená, aby decká pracovali s internetom vtedy, keď je to žiaduce, aby učitelia mali prístup na internet, aby v rámci vyučovania ten internet poskytoval tú možnosť, ktorú má poskytovať. To znamená, vyhľadajte, overte, spracujte a použite akékoľvek dáta, ktoré uznáte za vhodné, ktoré žiada 21. storočie bude funkčné. Hoci na pripojenie čakáme už vyše 5 mesiacov a podľa predpokladov si len počkáme ešte aspoň do konca februára, k dobrým správam patrí, že rýchlosť Wi-Fi sa rapidne zvýši. Prvý pôrok sme ukončili pekne po anglicky.
piatok 29. januára žiaci Gabka ukázali všetko a ešte viac a predviedli bravúrne vystúpenie. Poďte sa s nami a s našou kamerou pozrieť do auly na Sing a Song. Tento rok bolo odozdávanie vysvedčenia spojené s našou najznámejšou pesničkou súťažou Sing a Song. Tento krásny deň nikomu nepokazilo ani zlé vysvedčenie. Mne sa Sing a Song veľmi páčil, bolo to úplne super, atmosféra bola výborná a úplne na záver to učitelia úplne zabili, všetci sa bavili a bolo to fakt super, keďže tento rok bol aj divný výber tých piesní, že bol aj trochu ťažší, tak myslím si, že všetky triedy to úplne úžasne zvládli a bolo to úplne úžasné. No tak podľa mňa bol tohtoročný Sing a Song veľmi zaujímavý. Čo sa týka spevu aj tanca, triedy sa bolo vidno, že sa veľmi snažili a dali do toho veľa. Všetkým zúčastneným ďakujeme, výhercom gratulujeme a tešíme sa na zúčku. Počas zimných prázdnin takmer nebol, ale naši prváci spoločne s terciou a kvintou aj napriek tomu nasadli do autobusu s lyžami a snowboardami a vydali sa na svahy Vasilovskej hole v Hruštine. Ja osobne som sa bol priamo v Hruštine pozrieť na priebeh lyžiarskeho a snowboardového kurzu. Aktuálne sa nachádzame na svahoch Vasilovskej hole, kde prebieha lyžiarsky a snowboardový výcvik tried 1. E a 1. C. Ako môžete vidieť, počasie im síce nepraje, ale študenti nášho Gabka a naši telocvikári si to aj napriek tomu značne užívajú. Však presvedčte sa sami. Takže ako sa ti zatiaľ páči na lyžiarskom kurze? No, tak ako je to tu veľmi dobre, až na to počasie. Keby nepršalo, keby svietilo slnko. Takže spomenul si počasie, čo hovoríš na sneh, takže asi ťažký. No, postupom času sa to zlepšilo, lebo lepšie takýto mokrý ako takýto zamrznutý, ale predsa len ten prašok sa zlepšil. Posledná otázka, si v prvej skupine, čo hovoríš na pánov profesorov, ako to tu zvládajú? Joj, nádhera, vedia všetko zvládnuť na jednotku. Aj prísni sú, trestaní sme boli teda takto, vyšľapali sme si prvý deň hneď kopec, druhý. Takže úplná paráda. A môžeš povedať niečo do kamery, keď si niečo voľné pozdravenie? Pozdravujem prvú C-čku! Ako sa zatiaľ snowboarduje? Zatiaľ sa snowboarduje veľmi dobré, až na to, že je mokrý sneh a sme mokré a nemáme radiátory na izbách a sú furt plné a nemáme to vždy dávať, takže to máme furt mokré a je to fakt na nič. Tešíš sa už domov, či ani nie? Nie. Netešíme sa domov, lebo máme veľa práce. Veľa práce, dobre. Máme veľa práce. A ešte jedna otázočka. Čo hovoríš na výkon pánov inštruktorov, ktorí vás majú, respektíve pánov profesorov? Sú úžasné, úplne krásne im to ide. Podľa mňa sú lepšie ako každý z nás. Aj keby sa nám viacej venovali, budeme lepší. A ešte jedna otázka, môžeš povedať slobodne niečo do kamery, čo chceš odkázať buď spolužiakom alebo ostatným skupinám na lyžiarke, ostatným prvákom, ktorí prídu po vás a pôjdu na lyžiarke, uvidia to na YouTube. Takže... Dobre, takže chcem odkázať, že prvá E je najlepšia, nikto neporazil, lebo sme elita!
Dúfame, že to naši prváci úspešne zvládli a že si spod Vasilovskej hory odnášajú plno zážitkov. Na konci polroka sa patrí povedať aj niekoľko štatistických údajov z polročnej klasifikácie. Na našej škole študuje 966 žiakov v 31 triedach. Priemerne vymeškal každý žiak školy za prvý polrok 40,57 vyučovacích hodín, čo znamená, že sme všetci spolu vymeškali 39 193 vyučovacích hodín. Všetky okrem 22 hodín sú ospravedlnené. Potešujúce je, že ani jeden žiak našej školy nemá zníženú známku zo správania. Posledná veľmi zaujímavá informácia spoločnej klasifikačnej porady je, že priemerný priemer jednotlivých známok je 1,64 na žiaka, čo je v podstate veľmi dobrý výsledok. Záver vám chcem zaželať veľa úspechov do druhého školského polroku. Ďakujeme vám za vašu pozornosť a tešíme sa na vás pri ďalších školských správach.